som si istá, či mám správnu adresu. Nie, máte správnu adresu. Charlie, pre teba. Čo je to? Karma. Čože? Tvoje kuriatka sa vrátili domov do hniezda. Kuriatka? Karma? O čom to do pekla hovoríš? Charlie, to je pre teba. Ahoj, veľmi rád ťa vidím. Už zase raz. Nemyslím, že sme sa stretli. Naozaj? Naozaj. Ty chceš, aby ma porazilo? O čo sa snažíš? No, už bolo na čase. Ahoj, mami, mám pre teba tie čistiace veci. Tak čo tam stojíš? Choď do kuchyne a začni ich používať. Fajn. Berta, ani nás nepredstavíš? Prepáčte, kde sú moje spôsoby? Charlie, Ellen. Predstavujem vám svoju najmladšiu Naomi. Svetlo môjho života. Milý anielik, ktorý zletel z neba a pristál na penise jedného ženatého muža. Mami. A hneď ako ju nabúchal, prišla o prácu. Musela prísť bývať ku mne. Vyhodili ťa kvôli tomu? Áno. Tehotenstvo a krádež, pár drobností z kancelárie. 8 počítačov a ešte kopírka. Nie všetko naraz. Takže, ktorý z vás je ten bohatý a rád sa zabáva? Bež sa do práce. No tak dobre. Keď potom skončíš v kuchyni, môžeš vydrhnúť záchody. Tak dobre. Keby strávila viac času na kolenách a nie na chrbte, bola by v inej situácii. Nie, nevyhnutne. Berta, naozaj by mala drhnúť záchody v jej stave? Hej, keď som bola tehotná s ňou, pracovala som, kým mi neotiekla voda. Potom som ju využila na umytie dlášky. Trochu preháňam, no len kvôli dojmu. Wow. Áno, a my si myslíme, že sme skazení. Nie, myslel som, wow. Naomi je sexy. Čože? Jasné, je zrelá a pôvabná. Chcel by som pohľadkať to jej zmyselné brucho. Vieš. To vlastne si. Nehovor mi, že neoceňuješ krásu ženy v takomto stave. Dobre, počúvaj, netvor. Chápem estetickú príťažlivosť ženy so žiarou materstva, novým životom rastúcim v nej a blablá. Ale skrátim to, keď je už pečivo v rúre, necítim potrebu ho namastiť. No, tak si ale prišiel o jeden z najväčších sexuálnych zážitkov, aký môžeš mať. Nehovor fakt. Keď bola Judith tehotná s Jakeom, neviem, či to boli hormóny alebo feromóny, ale nemohla sa ma nabažiť. A odvtedy vždy, keď vidím tehotnú ženu, tak... Dobre, verím ti, ale musíš s tým prestať. Vravím ti, bolo to 9 mesiacov najlepšieho sexu, aký sme mali, aj s rannou nevoľnosťou a hemoroidmi. No, to vysvetľuje Jakeove známky. Ranná nevoľnosť a hemoroidy? Nie, opakované nárazy do nesformovanej hlavy. Ty si ale taký idiot. Všetci experti tvrdia, že sex počas tehotenstva dieťaťu neškodí. Experti amatéri. Dnes v noci, keď budeš spať, prídem a budem ťa štuchať do ucha párkom brožku. Ako sa ti to páči? Dobre, zjavne máme rôzne názory. Viem iba to, že pre mňa sú tehotné ženy veľmi erotické. Ahoj, kamoš. Ahoj. Ako dlho tu asi stojíš? Dosť dlho na to, aby som bol zmetený. Máme párky v rožku však?